Raz, dva, výborne. Príjemný dobrý deň, milí priatelia. Veľmi sa teším, že sa stretávame pri takej milej príležitosti, ako je odovzdávanie štipendií mladým ľuďom, ktorí vďaka týmto štipendiám budú môcť ďalej študovať alebo začať študovať a budú mať šancu možno nejakým spôsobom skvalitniť a zmeniť svoj život. Takže vítajte, tešíme sa, že sa s vami môžeme stretnúť a trošku možno pomôcť vám vo vašom živote. Som rada, že sa stretávame na pôde Slovenskej sporiteľne, ktorá je generálnym partnerom štipendijného programu. A som veľmi rada, že je medzi nami pani Marta Krejcarová, členka správnej rady nadácie Slovenskej sporiteľne. Dobrý deň, vítajte. Takisto srdečne vítam pána Branislava Pajdu z Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny. No a určite všetci veľmi dobre poznáte Jozefa Mikloška, ktorý je predsedom spoločnosti Úsmev. Skôr ako príde k tomu samotnému aktu odovzdania tých štipendií a zaznejú vaše mená, predtým by som bola veľmi rada, keby nám pani Marta Krejcarová trošku povedala, prečo Slovenská sporiteľňa takýmto spôsobom podporuje mladých ľudí. Dobre, takže vám požičam môj. To je jednoduchšie. Takže ešte raz vám prajem všetkým príjemný dobrý deň a ja vás vítam na pôde Slovenskej sporiteľne. Ja som veľmi rada, že Slovenská sporiteľňa sa môže tohto milého eventu zúčastniť už 6. rok. My už 6. rok podporujeme vzdelávanie mladých ľudí, pretože si myslíme, že je to veľmi dôležité. Za týchto 6 rokov viac ako 200 mladých ľudí získalo toto štipendium a teda pomohli sme týmto ľuďom týmto spôsobom. Ja v prvom rade chcem pogratulovať všetkým, ktorí tu dnes sedíte a ktorí získate štipendium a povedať snad to, že úspech je už to, že tu sedíte. To, že ste pochopili, že pre vás je vzdelanie cesta k úspechu. Ja vám želám, aby ste, či už budete študovať strednú školu alebo vysokú školu, aby ste štúdium dokončili. A ja som to povedala aj minulý rok a zopakujem to aj tento rok. Ak to štúdium dokončíte, tak skúste zabuchať na dvere Slovenskej sporiteľne. Myslím, že budú pre vás otvorené. Takže ešte raz gratulujeme a ja môžem prislúbiť, že ak sa našej banke bude dariť tak ako doteraz, projektu ostaneme verní a radi sa zúčastníme a podporíme študentov aj v budúcnosti. Takže ešte raz vítajte a teším sa, že strávime spolu čas. Ďakujem veľmi pekne, úžasné slova na úvod. To, čo ste povedali, jednak taký prísľub ďalšej spolupráce, čo určite úsmeváci počujú veľmi radi. A plus to, že môžete zaklopať na dvere Slovenskej sporiteľne v dnešnej dobe, keď nájsť si prácu je naozaj veľmi, veľmi ťažké. Už len, že takáto možnosť možno existuje, tak je skvelé. Takže priatelia, už len hor sa do toho štúdia. Treba mať pevné nervy, trpezlivosť a chuť. Viem, o čom hovorím. No ale tu máme ďalšieho vzácneho hostia, my sme radi, že prišiel medzi nás, takže dáme aj jemu slovo, pán Branislav Pajda z Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny. Takže ďakujem za slovo, dovolte mi, aby som aj ja vás všetkých tu pekne pozdravil. A ja priamo nadviažem na svoju predrečníčku Slovenskej sporiteľne, na pani Krejcarovú. A keď sme sa tu teraz pred chvíľočkou rozprávali, ešte predtým, než sme čakali na pána Miklošku a nejakých tých študentov, ktorí dobiehali, rozprávali sme sa o minulosti. Aby sa na mňa neurazil pán Miklošku, ale čakajte aj na študentov, ja som to z toho razil. A rozprávali sme sa o minulom ročníku. V minulom ročníku vás tu bolo 42. Dnes podľa informácií, ktoré máme, je vás tu 50. A keď sme tak rozprávali o budúcnosti tohoto, tak pani Krejcarová povedala, že Slovenská sporiteľňa s budúcnosťou nemá problémy, aspoň dúfam. A verím v to, že táto sála bude do budúcnosti možno aj malá, že vás bude stále viac a viac. A to nám povedala pani Brichtová, že nie je problém túto stenu dať preč, tú zátnu, kde sa dá odsúvať. Takže ja verím v to, že vás tu bude stále viac a viac a zaželať vám asi to, že rozhodli ste sa na novú cestu vášho života, na nový krok do budúcnosti, takže želám vám aj ja všetko dobré, nech sa vám v živote darí a nech vás je stále viac a viac, nielen tých, ktorí sa rozhodnete na to štúdium ísť, ale aj tých, ktorí skončíte to štúdium úspešne. Ďakujem. Tých štipendistov bolo stále viac a viac, sú určite ďalšie priestory, kde by sme ich vedeli zhromaždiť, ale naozaj
Ja si myslím, že tu je dôležité, možno ešte raz, už sa to povedalo, nielen to štúdium začať, ale ho dokončiť. A kto chce prácu a ešte raz prácu. Jogo Mikloško je ten človek, ktorý teraz povie pár slov práve vám. Ďakujem za dobrú spoluprácu. Ja možno len zodpoviem pár otázok, vážená pani riaditeľka, vážený pán námestník. Dovolte mi zodpoviem možno na pár otázok takto na úvode, že za prvé, že prečo štipendia? Otázka, často sa pýtame, samozrejme sú to také štipendia, možno nie je to ani podstatná tá suma, ktorá sa dáva, ale práve, a to je to, čo sme v minulosti my pochopili, že veľa domovákov, ako tak použijem to slovo domováci, pretože to je takéto žargonové slovo, ktoré myslím, že všetci vieme, o čo ide, má na to, aby študovali, ale nechceli študovať, alebo sa hanbili, alebo hovorili, že ma odhovárali. A práve to štipendium je možno ani nie o tej financii, ale práve o tom potrebe, že máš na to, môžeš to dokázať. To je to najdôležitejšie, čo chcem povedať, že štipendia dávam preto, pretože vám chceme vyjadriť dôveru. A hovorím ďaká našim partnerom. Chceme vyjadriť dôveru, že napriek tomu, že ešte, že život není pežička, jak sa hovorí, niekto je to duché, aj vaše osudy boli zložité, tak máte na to, aby sa dokázali. To je to prvé a naozaj sa ukazuje, že to je dobrý smer, pretože tých štipendistov hlavou narastá a narastá aj počet mladých, ktorí sebe nachádzajú tú odhodlanie ďalej. Prvá vec je, prečo Pipidla Pančucha, to už tí, čo ste viacroční štipendisti viete, ale možno tí noví to povedať, že veľmi hrdí na to, že majú priamo výzov pani Lindgrenovej, ktorá teda už nie je medzi nami, ale ktorá ešte osobne písala, ktorá napísala, že veľkou radosťou umožňuje používať toto meno, pretože Pipidla Pančucha bola symbol presne tohto taký možno človeka, ktorý zložité detstvo, samozrejme otecko pirátsky král, mamička v nebičku, a jej vynacházavosť a vynachádzavosť a také chuť bojovať do života je naozaj našim príkladom a toto chcem zdôrazniť, že takýto by sme naozaj chceli. Vybrali sme dlho, kto by bol, kto by zosobnil toto štipendium a práve Pipidla Pančucha to výborne zapadla. Tretia vec, čo chcem povedať, že komu dáme štipendia, nemáme všetkým vysokoškolákom alebo stredným stredoškolákom. Základ je to, že sú tu mladí ľudia, ktorí sú odhodlaní sa byť do životom a zároveň chcú niečo viac urobiť. Väčšina z vás tu nám pomáha aj iným domovákom, spolupracuje, či už je to na projektoch pomoci rodinám, pomoci deťom, ktoré po vás prichádzajú. A to je to najsympatickejšie, to je tá najväčšia skupina z vás, že sú to mladí, ktoré nielenže našli sebe štilu študovať, ale chcú aj ďalej odovzdať. Potom samozrejme sú to prípady detí, ktorí sa rozhodli po ústavnej starostlivosti študovať, našli sebe sílu až potom, keď odišli z domova, samozrejme to je zložitejšie, či už je to podpora maturity, alebo je to podpora potom maturity ako medzistupné na vysokú školu. Takže ani sme to tak zvažovali, že práve sú tí, ktorí našli sebe tú sílu, ale samozrejme maturita je ten stupienok tej vysokej škole. Takže týchto sme tiež podporili. A samozrejme potom sú to tí, ktorí sú už mimo domova a bojujú s tým, samozrejme majú toto zložitejšie alebo to silnejšie osobnosti z nich výrastú, pretože to som chcel takú možno štvrtú vec povedať, ja si to musím skontrolovať, ktorá bola tá štvrtá. To je ako, tiež sme sa na tým zamysleli, čo rozlišuje, lebo viete, že domováci sú viacerí, niektorí sú betári, niektorí povádzajú niečo, ale sú niektorí, ktorí zlyhajú v živote a naopak tí, ktorí, keď to poviem napríklad rodičovstva, je veľa domovákov, ktorí sú už dneska rodičmi, mnohí z nich, samozrejme staré, musím národne povedať, mnohí z nich sú fantastickí rodičia. A teraz, čo je to, čo ich rozlišuje tieto dva typy? Čo je to, čo ich rozlišuje, prečo niektorí to dieťa v domove možno zmenu nechajú a naopak niektorí sú veľa lepšie rodičia ako my, čo sme neboli v detskom domove. A keď sme na tým sa zamýšľali, tak to je to, čo aj vám tak možno trošku doporučujem, je to práve, že tá, tu raz jedna riaditeľka, ktorá 40 rokov robí v detskom domove, hovorila, že ona až 2 roky pozoruje, že tí, čo sa ochytávajú a tí, čo nejakým spôsobom sa ochytávajú do života, fungujú v rodičovstve, majú rodinky, naopak ich deťom dávajú viacej, ako sme nedávali bežne našim deťom. Pretože to sú tí, ktorí odpustili, ktorí prijali svoju situáciu, odpustili tomu, čo sa stalo aj rodičom a tak ďalej, prijali svoju situáciu a prijali to, že napriek tomu, že som zažil niečo zlé, to môže využiť ako niečo, ako to tak hovorí, nejakú takú charizmu, že pomôcť ďalším. Tí, čo to prijali, odpustili a tí sa darí. Tí fungujú, idú dopredu, ťahajú a naopak ešte za sebou ťahajú ďalší. Tí druhí to sú väčšinou tí, ktorí zatrpili, ktorí neprijali, ktorí celé žijú v hneve na svojich najbližších, tým sa to nedarí. To je zaujímavé taký zákonitosť prírody, že keď odpustím, posuniem sa, príjmem, tak hýbem sa dopredu a idem a mám svoje úspechy, mám svoj život, mám svoju rodinu a keď to neodpustím, nepríjmem, tak sa točím. Točím sa dokola, lepí sa to na mňa celé a potom sa to nejako z toho točí. Čiže to je prijatú svoju situáciu, a keď to dokážete, tak budete lepšie ako tie ostatné. A to
chcem zdôrazniť, že naozaj dneska vzniká aj taká zaujímavá skupina domovákov, my to nazývame, že domováci domovákom. Tu je práve Milka, ktorá je trošku pomáha to celé nejako naplne pecky rozkývavať, aj Jano, aj ostatní, ktorí medzi nami. Že to sú mladí, ktorí to dotiahli tak ďaleko, že dneska sa už zákonom chcú vyjadrovať. Dneska sa chcú vyjadrovať tomu, čo budú mladí prežívať po vás. A to je to super, že tí, čo to zažili, išli až tak ďaleko, že vedia naozaj povedať, že toto sú nebolo dobre. Toto bolo a už nielen tak, že sme ho prípade, ale v prípade nás ostatných. A to je to najzasnejšie. A k tomu teda vám želám naozaj, aby ste to postupne nejako všetko takto spracovávali, odpichli sa dopredu a boli veľké osobnosti. Naozaj sa to dá a vidíme naozaj mnohých našich domovákov. Dneska v predsedníctve už sme 7 ľudí, sú traja bývalí domováci. Veľmi silní, veľmi dobrí a ťahajú rakety dopredu. A naozaj sú to úsmev dneska nezadržateľný motor sú práve bývalí domováci, ktorí dneska robia neuveriteľné kúsky. A tomuto vám želám, aby ste naozaj takto naštartovali sa, aby ste boli takéto silné osobnosti, lebo keď to príjmete, odpustíte, tak sa dostanete ďalej ako my ostatní. Takže toto som chcel možno zdôrazniť. Poďakovať ešte raz Slovenskej sporiteľnej nadácii Slovenskej sporiteľnej aj ústrediu za spoluprácu. Poďakujem vám všetkým, že takto dávate príklad, že teda aj v zložitých situáciách sa dá otrhnúť, pohnúť dopredu a dokázať aj viac ako ostatní. Takže toto som takto vám ďakujem za pozornosť. Pochádzam z východu, študujem odbor kuchár. A prečo teda kuchár? Kuchár, lebo ma baví, proste všelijaká sranda sa dá robiť s jedlom, dajú sa vytvarovať všelijaké jedlá. A čo najradšej varíš? Aké jedlá? Máš nejaké, ktoré? Napríklad z kuráciny z bieleho mäsa, potom aj guláše a takéto. Také tady segerínsky guláš vieš variť? Áno. Áno, áno, dobre. Čiže volám sa Dalibor, som z Košíc, z centra Dorka. Študujem na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce Svätej Alžbety, odbor sociálna práca. Prečo? Prišiel som do styku so sociálnou prácou v čase, keď som s mamou bol v krizovom centre, čiže môžem povedať, že ma to fascinovalo. Rád pomáham ľuďom, takže myslím si, že našiel som uplatnenie v tomto odbore. S tým, že v podstate ma to aj baví a tento rok končím vlastne už druhý stupeň magisterský. Volám sa Klaudia Petrovská, študujem na Ekonomickom univerzite v Bratislave, pochádzam z Trenčína. No čo študuješ? Na akej škole? Na Ekonomickom univerzite podnikový manažment. No prečo si sa rozhodla pre tú štúdium? Pretože som v obchodnej akadémii a tam bola teda rada ekonomia a účtovníctvo. Som sa rozhodla, chcem pokračovať a vidím to perspektívu do budúcna. A čo po škole teda by chcela byť? Aký post zastávať? Banka, v oblasti tých financií. A musí dobre platiť. To